Marianka. Prajem ti všetko najlepšie k tvojej svadbe, teda tebe a Jarinovi. Dúfam, že vám ten váš deň vyšiel tak, ako ste si ho naplánovali, ako ste si ho predstavovali. Dúfam, že ste sa zabavili aj bezo mňa. A pozdravujem aj babi. Čaute. Veľmi som chcela byť s vami, ale nakoniec nejako mi to nevyšlo, však vlastne ma aj poznáte, že môj život je ako Husenková dráha. Takže pozdravujem vás z lagúny Kiokoča v Ekvádore z výšky 3000 metrov nad morom a dúfam, že sa vidíme v čo najbližšej dobe. Čaute. Teda dúfam, že ste zapsali, že si neutekla spred oltára alebo že Jarino